Top 5 miest v Prešove na turistiku. Ahojte, dnes vám ukážem 5 najzaujímavejších miest v Prešove, ktoré sa oplatí navštíviť. Kalvária. Kalvária je jedno z najkrajších vyhliadkových miest v Prešove. Nachádza sa na kopci nad mestom a ponúka nádherný výhľad na celé okolie. Konkatedrála svätého Mikuláša. Táto gotická pamiatka patrí medzi najvýznamnejšie stavby v meste. Je symbolom Prešova a nachádza sa priamo v centre. Hlavná ulica. Hlavná ulica je historickým srdcom mesta. Nájdete tu krásne budovy, kaviarne a množstvo kultúrnych podujatí. Karafova väznica. Karafova väznica pripomína významné historické udalosti spojené s Prešovom a jeho minulosťou. Lesopark Borkut. Borkut je obľúbené miesto na prechádzky, turistiku a oddych v prírode. Je vhodný pre rodiny aj športovcov. Takže čaute, ak sa ti toto video páčilo, nezabudni nám dať like, odber, koment a my budeme pokračovať stále nových videí.